Čaute milí diváci, tu je Juroslav a dnes vás vítam pri novom videjku, kde idem točiť Pokémon Go a dnes som tu aj za dom. Čau. A ideme dobiť tento celkom dosť silný gym, takže je tu Beedrill 275, inak toho tam dal klobasa. Hej, dobre. No však on tu bol, potom Flareon 1004 a Snorlax, inak to som dal kuku. No však A Snorlax 1254. Dobre, takže poďme na to, hej. Ja si dám proti tomu Flareonovi, či proti... Inak, počkaj, ešte oživím si Hypna, lebo ho mám mŕtvého. Mám aj nejaké Poitiony konečne, milí diváci, takže môžeme bojovať naplno. Tak a poďme, daj si nejakého vodného najlepšie. Máš nejakého? No, mám vodného, dám tam vodného. OK. Tak a poďme. Počkáme to. 3, 4. Dal si to go? OK, a no, teraz budeme bojovať spolu, mne to laglo. Ale ne, dobre, už to ide. Tak. Dobre, Bedri už je dole. Hej. No ozaj, už je dole. Vidíte, milí diváci, proste choďte takto s kamarátmi, to máte najlepšie. Ty si tam nedal toho vodného. Nedal si, však tam máš Pidgeota. Áno, môžete bojovať proste takto, že mu uberáte mega HP. Flareon už je dole. Dobre, teraz Snorlax, proti tomu není dobre nič. No. Takže asi tak. On je tak na všetko. Tak. Malú efektívnosť. Bejem. Hej. Tak tu aj ja si dám Pidgeota, počkaj. Hneď čo Hydropump, dobre, trošku mu to dalo dole. Tu aj ja si dám Pidgeota potom. Ne, Earthquake, ne, uhni sa. Dobre, môj prvý Pokémon je dole. Aj môj. Dobre, ja mám Pidgeota. Áno, je proti mne not very effective. Super. OK, Snorlax Poď. už je za Ešte 3. nie. 2 už je dole. Super, milí diváci, takže takto to máte najlepšie. Proste you win. Znížili sme gymovú prestíž. Tak, dohealovať Pokémonov. Level 20! Dostal som Ultra Bally, Hyper Potion, všetko Incense. Takže super, som mega šťastný. Keď som tu behal celé dobedie v tom horku po Pokéstopoch a to vybieral, konečne mám niečo. Nejakú zásobu. Ja tomuto iba s takýmto. Šup. Inak je strašne horko. Kokso. OK, ideme druhý súboj. Ne, ešte počkaj na mňa. Tak oživíme tohto Vaporeona. Ešte mu pridám trošičku. Tak. OK, už je tam len ten Flareon a Snorlax, hej? Dobre, takže ja dám vodného. A poďme na to. Daj to go. Dobre, dal si. OK. Tak, už ešte, a už si tam. Flareon mi dal dosť kritik. Hej. Ja mu uberám úplne mega, lebo proste voda proti ohňu. No, už je dole. Tak, a teraz Snorlax. Ja si dám Hypna a uvidíme. Nemám tu Sparkyho. Skúsime, aká je proti nemu elektrika, no. Nič moc. Asi tak. Nevadí, tento Sparky môj. Inak to som vyvolal z Eevee. Má dobrý útok. Thunder. Earthquake, uhni sa. Ne. Pidgeot, poď. Nastup. Na schvál si dáme Pidgeot. Dáš si tam tých Pidgeotov? No na schvál, však keď má not dobre. efektív. No však to je najlepšie. Len keď má ten Earthquake, tak to je na nič. Dobre, Snorlax je dole. Tak. Bejam. A ideme zase dohealovať Pokémonov. Oživiť nemám nič oživiť. Super. Dobre, takže v podstate použijem tento Super Potion. Hyper mi je na nič. Takže Sparky. Rainer. A Pidgeot. Tak. OK, ja som pripravený. OK, hej. Tak, poď. Viem. Tak, poďme. Si tam? Hej.
OK. Hej, on je proti mne super efektívny. To není dobré. Vymieňam Pokémonov za Pidgeota. Aj keď trošku je to divné v tom Pokémon Go, že urobil Niantic. Ne, že uhni sa. útočíme na neho traja a na každého sa díva proste, akože... No, to je celkom na prd. 3-krát otočený na všetkých. No. Tak ale je to dobrá hra, akože. Nepoj. OK, je po ňom. Tak, daj tam čosi. Dám tam nejakú desinku. Prečo desinku? Nech sem prídu nejaký oný. Jaj, OK, môžeme. No, takto Magikarpa 22. Magikarpa 22. Tak 22. Ale ne, daj tam niečo. No, Ježiš. Magikarp. Dobre, tak... Už má vajco. Máš vajco? No, to je 5 km. Počkaj, ne, ja môžem dať foťák. No, to mám vajco. A sú to tie vajca také divné, oné. Hej, to máš dobré, execute. No, execute, čakaj. No, OK. On je 46, dajte like. 46, execute. OK, môže byť. Počkaj, ja už som si dohealoval, takže... Dajte like, lebo si vás nájdem. Čo sem dáme? Dáme sem úplne niečo slabunké. Čo tu mám také slabšie, najslabšie úplne. Pikachu a 195. Mám? Alebo nie, niečo lepšie, niečo slabšie. Čo tu mám také? Tento Koffing 16. Môže byť, ne? Dobre, takže Koffing 16, úplne good Pokémoni. A toto bolo aj všetko. Ak chcete ďalšie takéto videjko, tak dajte like, odber. Môj kanál máte v popisku videa, lebo Dobre. to youtuberovi pokašlem, koniec. Dobre, OK. Tak a čaute.